Denisa Ferenčíková, jedna z nejzkušenějších hráček z České extraligy. Jak je to pocit teďkom po tomhle zápase? Určite neopísateľný. Dreli sme na to niekoľko rokov, aby sme sa proste do tohto zápasu už len dostali a potom ho vyhrali a fakt tento pocit je vlastne nadovšetko a veľmi si ho užívam. Slovensko je jednoznačně nahoru. Máte pocit, že do budoucna budete obhajovat tyhle ty příčky a budete se dívat ještě výš? Tak vyššie asi ešte zatiaľ nie. Myslím si, že možno ešte niekoľko rokov, aby sme sa tam mohli pozrieť. To 5., 6., 7., 8. miesto je momentálne reálne, ale my sa chceme prebojovať do toho na to 5. miesto a ak sa nám to podarí, tak to bude pre nás fakt splnený sen a cieľ. Ten systém turnaje je daný tak, že teď jsou před váma Švédky, tak s čím můžete jít do zápasu s takovouhle mašinou? No, ako predvádzajú vlastne na tomto šampionáte, je to najlepší tým, čiže my si poďme ten zápas užiť, nič nás už nebude zväzovať, zvládli sme tento pre nás najťažší zápas, poďme si ho užiť, vieme, že Švédky sú najlepšie na svete, budeme sa snažiť brániť, ale tak chceme útočiť a nie stať zalezle tak kde na polovine. Takže se nebojíte, že byste zopakovali výsledek českého týmu? Tak keby som to tak uviedla, tak chceme dostať menej gólov, aspoň ja osobne, a to bude pre nás taká menšia motivácia, keby som to mohla tak povedať, a preto sa budeme snažiť vlastne dostať menej gólov a nejaký tam dať. Tak velká gratulace na Slovensko, díky moc. Díky moc.